To bolo plný marketingový ťah. Dali to jak limitku a potom to zrazu doskladne. Prečo by si mali kupovať vôňu, kde je moja fotka? Ja nie som nejaká celebrita. A ty si sa takto tvárila. Dáme 1000 kusov. Limitka, bestseller, zberateľská edícia, zberateľský kúsok. Raz budem prvá. A to už fakt nikdy nebude. Prosím, vráťte ju. Ťažko je prebiť túto vôňu, hej, to je akože bestseller a tam nie je konkurencie. Keby sme za každú otázku mali euro, sme milionári asi. 30-minútovú pauzu počas pracovného dňa pre ženu, aby išla vymeniť práčku a sušičku. Počúvate podcast Voňavý domov. Ja som Kika a spolu s Martinou sa rozprávame o vôňach, praní, upratovaní a o momentoch, ktoré zmenili celé podnikanie. Dnes vám rozpovieme príbeh o vôni, ktorá mala byť len limitkou a vypredala sa za 48 hodín a to bez akejkoľvek reklamy. Na konci podcastu odpovieme aj na vaše otázky, ktoré ste sa nás pýtali na Instagrame a jednu z vás opäť odmeníme malým darčekom. Tak poďme rovno na moment, ktorý ti zmenil život, môžeme povedať. Ako to celé vzniklo? No bolo to také nečakané, ja som to ani nečakala, ani som to nikdy nechcela, čiže to bolo také prekvapenie. Ale ty si sa toho najprv veľmi bála, že čoho si sa tak najviac obávala? Prečo? Viem, že vtedy prišiel taký strach. Začneme, že ako to vzniklo, ale povedz, prečo si sa bála? Tak bol tam taký moment, že vlastne prečo by si mali kupovať vôňu, kde je moja fotka? Ja nie som nejaká celebrita, alebo prečo by som mala vlastne na tom zarábať, že ja sa tam dám na tú etiketu, že ja celý čas predávam produkt, ktorý je kvalitný, voňavý a teraz chcem niečo ako o sebe, tak toto bol taký najväčší môj a že prečo a kúpi to niekto a bože a kedy to predáme? Ale to nebolo vlastne len pri tej vôni, ale na to premostníme neskôr, že ty si nikdy nechcela nejak seba tlačiť do toho popredia a byť tou tvárou. Ale ako to celé vzniklo? No, ja môžem asi povedať v tomto prípade, lebo vzniklo to u nás na marketingu spolu s Peťom, tvojim manželom. A to bolo presne na tvoje meniny, kedy my sme rozmýšľali, že čím by sme ťa mohli obdarať. A vždy sa snažíme vymyslieť taký darček, napríklad hodinky, hej, že sme ti tam vygravirovali toho ježka, že vždy niečo také osobnejšie. Ale toto už akože bolo fakt také, že Ježišek, dajme jej nejakú etiketu, vyrobme jej etiketu. A najprv sme rozmýšľali, že iba etiketu a že ju dáme na tvoju obľúbenú vôňu. To bolo také najprv, že dáme ju na tvoju obľúbenú vôňu a že dáme to do súťaže na Instagram. To bol úplne prvotný plán. Ja som prišla za Peťom, že počuj, že máme taký nápad, že chceli by sme nejak akože zväčšniť proste mamu, že urobíme skvelú etiketu, že bude to super, že Luky už má super nápady na to, že ak by to urobil, akože v tomto on je fakt, že dobrý, on vie presne, jak to má na tej etikete vyzerať a že proste chceme to takto, že olepíme nejaké produkty a čože dajme ich ako limitka, hej? A vtedy Peťo hovorí, že počúvaj, ale veď normálne dajme urobiť vôňu, a normálne to dajme do predaja. Presne sme hovorili Peťo, financie, predaj, cash flow. On presne vie. Takže ja hovorím, že OK, to je trošku ťažšie, bude to trvať dlhšie, ale dobrý nápad. Hej, stačilo od Peťa taký posun, že môžete, zelená, idete na to. A spravili sme to, že sme teda dali urobiť tú vôňu, spravili sme etiketu, a nie, že dáme to iba do súťaže, ale dáme 1000 kusov. Limitka, bestseller, zberateľská edícia, zberateľský kúsok, takto sme to chceli nejako nazvať a dať ti to vlastne na tie meniny. No a myslím, že Peťo vtedy tu nebol, že? Keď si mala tie meniny. Že on bol odcestovaný. On bol vtedy odcestovaný a my sme sa stretli a dala som ti tú vôňu do ruky a ty si sa takto tvárila. Že to čo je? A my, že no, to je tvoja vôňa a zajtra sa spúšťa predaj. Že to je darček. Ja, že čo? Že to je darček pre teba, toto je tvoja vôňa, volá sa Essenza di Martina. Kúpi? A toto je pre teba a ty. Nie, ja si pamätám. Prvá reakcia. Ty máš aj video. Áno, a ty si bola prvá reakcia, že to koľko ste toho objednali? Financie. A my, že no, 1000 kusov. To si kúpi vôňu s mojou hlavou. Že ja som vlastne ani nechcela byť niekde na tej etikete,
strašná obava, že fakt si to nikto nekúpí a prečo by si mal práť, lebo som tam ja a celé to také bolo a to bolo také, že my sme sa išli stretnúť v reštaurácii, to ani nebolo doma, hej, že si tam nemala také, že priestor na tú reakciu, hej, lebo vlastne bola tam aj vlastne babka. moje narodeniny teraz? To bolo, že tvoje narodeniny a moje meniny, lebo to bol posun a my sme sa s babkou stretli na tom obede. Áno. A jak sme tam prišli, ja som vlastne išla blahoželať ako keby teba a ty a vtedy, ja som že vtedy bank, vyťahla hej. tú fľašku. Lebo ty máš 8. a ty si to vytiahla kvázi. Áno, ja mám narodeniny 8. septembra a ty máš meniny 9. septembra. Čiže my sme išli na obed vlastne ako keby spolu, že aj. A ja som vtedy vyťahla tú voňu, no a toto je daček od nás a ty si vlastne nechápala. Ale povedz, čo ti išlo hlavou napríklad, lebo to by naše diváčky a divákov zaujímalo, že čo ti išlo hlavou. Že kto to také vymyslel pre Boha niečo, to čo je toto? A to môj manžel do takého išiel, že a keď sa to nepredá, lebo fakt sú vône, ktoré sa menej predávajú a už je ich veľa. Asi poviem, že akože stoja vám, lebo predsa my máme tých vôň viac ako 55 a ďalšie niečo, že keď to bude stáť, alebo takto, hej, že no vieme predsa, čo sa predáva, čo sa najviac predáva, že sa predáva ten ilang, hej, že ťažko je prebiť túto vôňu, hej, to je akože bestseller a tam nie je konkurencie. A akože teraz môžem povedať, že som v šoku, že tá Martina je po ilangu druhá, hej, že raz budem prvá. Ako áno, je to fakt tak, že my sme naskladnili tých 1000 kusov, hej, pokračovanie story. My sme naskladnili tých 1000 kusov, spustili sme to bez akejkoľvek reklamy, dali sme post, Martina, limitka, bestseller, zberateľská edícia, zberateľská vôňa, proste všetko v tomto štýle. Pustilo sa to toho 9. vlastne, keď má meniny Martina, s tým sme to tak spojili. Všetky Martiny písali komentár, to je moja vôňa, moje meno, potrebujem ju. Čiže aj to nás prekvapilo. Nečakali sme, že až toľko Martine napríklad nás sleduje. Hej, toto sme nečakali napríklad, že aj kvôli názvu by sa vôňa mohla nejak ľuďom, hej, no mať voči nej mohli mať sympatie. Čiže to bola prvá taká, hej, vec, že 1000 kusov a teraz vypredalo sa to za 48 hodín. A teraz, keď sa to vypredalo, tak prišla druhá lavina. A to bolo, že... Kedy sa to doskladní? Kedy? A to už fakt nikdy nebude. Prosím, vráťte ju. Prosím, máte na predajni, odložte mi 5, 10. My chlapci balili a oni hovorili, že to nikdy nebalili z jednej vône 5, 10, 15 kusov, že to bolo neuveriteľné. Oni si robili také zásoby, ja sa pamätám, áno, ešte mi aj volali, že čo na to hovorím a pýtali sa ma, čo som nič nepovedala. A ty si nič nevedela, jak si mohla povedať. Ale najlepšie na tom bolo to, že naozaj si robili zásoby, lebo ten pocit toho, že to už nikdy nebude, bol silný. A veľa ľudí, viem, tých takých z toho iného okolia, nie úplne priateľského, hovorilo, že to bol úplný marketingový ťah. Dali to jak limitku a potom to zrazu doskladnili, ale naozaj to tak nebolo. Bola to limitka a my sme to nikdy neplánovali dať opäť do predaja, lebo sme nevedeli, ako to vypálí, aká to bude vôňa. A predsa my ich máme 55, presne tak, ako hovoríš. Ak nejaké nové prídu, nejaké proste už musia odísť, aby sa vôbec dalo nejak v tom mať nejaký systém. Ale to bola brutálna lavina. Ale aj tak zober, že aj keď teraz sa vypredá napríklad aj malá, tak stále sú nejaké otázky, kedy sa doplní a kedy bude Martina, alebo takto, hej, že ono to fakt je po nej dopyt, že no už 50, by bolo to... Z 55 vôni máme 3 najpredávanejšie a medzi nimi je Martina. Čiže ona je naozaj obľúbená, naozaj ju ľudia milujú. Ja kdekoľvek prídem minulý týždeň na návšteve, joj, ale vy máte fakt tak dobre tie produkty. Hovorím, fakt, a čo používaš? Martinu. Že fakt, jak sme sa bavili ešte naposledy o tom ilangu, tak aj tá Martina má obrovské miesto medzi tými bestsellermi. Ona je výrazná, ona je strašne aj výrazná, takže vidí, to je to presne, že ľudia chcú tie výrazné vône a ono sa to spojilo. Emócia, kvalita si povedzme, vôňa a správny deň, správny dátum, proste na meniny Martiny. Ako toto naozaj vypadalo dobre. A ešte sa vrátim k tej lavine toho, že OK, ľudia strašne nám písali, že ju chcú, že ju proste potrebujú a my sme teraz nevedeli, že čo. A my sme vlastne aj mali takú informáciu z Talianska, že už ani to nebude možné vyrobiť. Že sa to nedá.
A my vtedy, tak škoda, veď keby sme to fakt dali do toho portfólia, že naozaj by to a šlo. bolo to tak, že chvíľu, že sme sa s tým zmierili, že to nebude, že musíme si akože na to zvyknúť a potom prišiel taký boom, A vtedy nás že... to veľmi potešilo, keď nám napísal, že napísal Peťovi, Peter, vieš čo, bude sa dať. A vtedy, že yes, super, pecka, ideme do toho naplno. Ale ešte sme zabudli na jednu takú veľmi dôležitú vec, že okrem toho, že sme trafili dátum, bola to skvelá vôňa, etiketa bola veľmi pekná, tak my sme z každej tejto vône darovali 1 euro na detskú onkológiu v Košiciach. A aj to bolo možno, čo si tí ľudia tak vážili, že OK, ty si dostala vôňu, ale ty si sa ešte rozhodla, že z toho, čo si ty dostala, proste chceš niekomu ešte dať. Že naozaj, keď si ju kúpite, tak podporíte aj detskú onkológiu. A my sme na detskej onkológii boli 2-krát, lebo 2-krát sme im tam boli jedni z peniažky. Ja si to pamätám, bože, to bolo smutné. Ale akože super, oni sa tešili veľmi. Tie detičky, áno, a tiež sa tešili. tie pani doktorky nás úplne, že sledovali. Áno, akože personál na detskej onkológii v Košiciach je to okrem toho, že ťa chytí za srdce to, že celé ako to tam tie deti a tak ten personál je fakt úžasný. Tam sú úžasné sestry, úžasní doktori, personál celý fakt akože skvelé. Takže aj to bolo za tou vôňou, že sme teda dávali to 1 euro z každej vône takto na pomoc detičkám. Ale prišla potom tá správa, že OK, budete ju mať. No a keď sme to doskladili druhýkrát, tak to bol druhý výbuch. Potom už prišlo, že a kedy bude sprej? A kedy bude A izbová už vôňa? išlo, presne. Príde vôňa, prvé, vypredá sa. A kedy bude vôňa? Doskladni sa. A sprej, a karta, a neviem čo. A tu presne musím povedať to, že vlastne som sľúbila, že bude vo februári sprej. Je tam jedna otázka. Áno, a my vlastne ho ešte nemáme. Vidíte, ono mi tak rýchlo ide ten život, že ja to nestíham, ale áno, máte pravdu, je to... Bude, ale akože meška to trošku, musím sa priznať, takže bude musieť, keď to príde niečo wow vymyslieť, aby ste... No my sme počítali, že by to mohlo byť už v marci, že by nám to zapadlo skvele, lebo je tam aj jedna otázka, ktoré som si listovala ešte pred podcastom a presne kedy bude sprej Martina, hovoríme stále. Kdekoľvek, čokoľvek, akékoľvek otázky, či na tvojom profile, či na profile Voňavý domov, či proste Slovensko, Česko, bude prosím niekedy sprej Martina. To už musí byť. Keby sme za každú otázku mali euro, sme milionári asi. Ale bude úplne, že skvelý, lebo fakt tá vôňa je úžasná a akože ďalšia moja otázka si spojená bola, že prečo si myslíš, že taký mala úspech. Ale fakt je to podľa mňa hlavne kvôli tomu. Tak ja už ani neviem, je to silná vôňa, je to ale tam bolo tá emócia aj spojená s tým, že fakt oni tie ženy, čo to kupujú a tie produkty a ma poznajú, vedeli, že proste netlačíme tak na pílu, hej, že fakt to bereme, že tie veci predávame. Ja mám akože fakt denne veľa správ, ja nebudem sa chváliť, ale že mňa aj muži napíšu, že aký obdiv. Mne napísal jeden pán správu, že každé ráno na mňa pozerá v Banskej Bystrici, hej, na billboard a že musí povedať, že on si to išiel kúpiť a on ma normálne obdivuje, že som niečo také priniesla do jeho domácnosti. Čiže my motivujeme nielen ženy, ale aj mužov, hej, učíme ich, ako to správne používať. Čiže nie je našim cieľom len nanútiť mu nejakú vôňu Martina, ale aby sa v tom našiel ten človek. Čiže keď ma niekto aj osloví, že aké vône by mu odporučil, ja mu nepoviem Martina. A to ženy vedia. Ja im stále poviem podľa toho, čo máte radi. Hej, akú vôňu máte radi. Lebo ale Martina väčšinou to vyhrá Martina. Hej, ono to 80%. Je tak, že áno. Ja som napríklad testovala aj ten sprej, musím povedať, ja som ho mala už dlhšie, my sme ho testovali doma. Je brutálny. Ja ten parfém používam nie na všetko, lebo je výrazný. Ja mám rada výrazné vône, ale je výrazný veľmi, ale sprej akože fakt minul sa mi a je mi to ľúto. Ty máš hlavne obrovskú komunitu žien. A to je to, že ja nechcem akože nejak, hej, ale fakt, keby sme dali von čokoľvek, ja myslím, že by o to bol záujem, lebo máš obrovskú komunitu žien, ktorá keď sa spojí so správnym načasovaním, so skvelým produktom, ktorý my máme, tak fakt to vždy vypáli úplne skvele. Čiže možno, že len taká motivácia pre nás, počúvajte svoje zákazničky. Ono to je, vieš, akože to na začiatku tak bolo, že ja som si tú komunitu budovala, lebo tí všetci, ktorí to vlastne všetko kopírujú a tak, oni už idú na číslach, lenže ja, keď som začínala, mne proste toto bolo moje, že akože tým ženám, ja som im písala, ja som do jednej rána písala, hej, my sme si písali na Facebooku, všade možne, kde sa dali tie skupiny a naozaj to tak účinkuje a tam, a ja som bola v škôlke a mne tak dopredal niečo z Povaly a to voňalo, ja som bola v Elektre na nákup a
tam som cítila pani, že fakt ako tie ženy, oni sa tam spájali a ja som vlastne až vtedy pochopila, že je to také, no aj teraz, keď sa natáčajú nejaké nové veci, tak som ako v šoku, keď mi povedali akože zo zákulisia nášho kameraman a naša dramaturgička, tak povedali, že baby sa tešia, že spolu budú so mnou v klipe a ja si tak akože fakt tomu poviem, že prečo, že ako... Ale to fakt bude tou emóciou, že sú, že ťa ľudia majú rádi a keď fakt si dobrá, nie si zlá namyslená. To je presne to, čo som aj ja hovorila teraz, že sedíš na nejakej prednáške, vidíš niekoho, kto si myslí, že je brutál veľký a tak ho vnímaš, že sú obrovskí a že fakt to robia dobre. Ten brand, ten proste produkt, tá komunikácia, ten spot v telke a potom sa začne hovoriť o tom, ako dlho to robia, aké čísla majú, hej, a potom si to vlastne porám, však oni sú vlastne tak veľkí ako my. A my si to absolútne neuvedomujeme. Ty si absolútne neuvedomuješ, koľko žien stojí za tebou, lebo to, že ti napíše veľa žien za deň, to je super, ale teraz to spoj do kopy, že koľko ich je a naozaj ja to vnímam jak takú obrovskú skupinu ľudí, čo stoja za tebou a proste naozaj a podporujú, lebo podľa mňa to je najväčšia podpora, že zanechajú proste tú správu, že fakt ahoj, robíš to super, dobrý deň, fakt páči sa mi to, alebo ten komentár, ja aj keď čítam tie komentáre, to je, ja som nikdy nevidela žiaden produkt, kde by bolo toľko dobrých komentárov. A to nie, že ich mažeme, však vieš, ako to je, od začiatku s tým robíš, od začiatku si to budovala tých ľudí na tom Facebooku, na tom Instagrame. Ja som stále aj na takú nejakú, keď nevedel niekto alebo bol nespokojný, mu odpísala, vymenila, vrátila. Ja to stále takto som riešila. A u nás je ten servis, ja hovorím 24/7, stále sme k tým ľuďom, to veľa robí aj to, že máme tu akože také cítenie k tým ľuďom. Ale fakt to je, no, čo je silnejšie jak ženská komunita? Nie je nič. Proste už len mužskú musíme tromfnúť. Vytvoriť mužskú komunitu. No takže, ale no my ich už aj máme, hej, musím povedať, že my máme veľa mužov sledovateľov, čo som, tak hovorím, že som prekvapená, ale aj sa teším. Teším sa, že tieto podcasty počúvajú aj muži. Po niektorí sa ma stále pýtajú, kedy ich spomeniem, takže smiešno mi je, ale však budeme si volať aj hostí, Kika, povedz dačo. Budeme si volať aj hostí. A opýtame sa ich na ich názor. Budú to ľudia, ktorí ma možno až tak nepoznajú dobre a nech povedia oni, ako ma vnímajú, hej. Lebo fakt to je také, že nebudeme sa my vychvaľovať. Ja poviem na rovinu, ja som to nechcela od začiatku. Mala som Instagram. Každý vie, že som mala súkromný Instagram. Ja som bola s veľa ľuďmi, ktorí mali, keby ma len spomenuli, mám nových followerov. Nikdy som to nechcela. Mala som súkromný, ja som sa hanbila. Ja reálne neviem na Instagram nahrať storku, aby mi neprišla trápna, hej, ale počúvala som niektorú influencerku, čo povedala, že akože keď počúvala prvé svoje storky, takže všetci to tak majú. Že to bolo akože nechcem páčo. Úplne všetci takto, že proste bolo im to proti srsti. Nebolo im komfortné chytiť mobil a proste rozprávať. A kde ešte v reštaurácii pred ľuďmi? Nahraj outfitček v hoteli, polož mobil a nemá to každý rád, no ja v mojej rodine to nemajú radi, hej, čiže ja keď niečo natočím, tak to je katastrofa a teraz to musíš a proste, to je presne to, čo sme aj načrtli už, že nebolo to proste v rámci tvojej komfortnej zóny sa takto... Nebolo to jednoduché pre mňa, akože ťa tlačiť do popredia, ale podľa mňa to je to, čím sme najsilnejší, že proste za tým voňavým domovom stojíš ty, si žena, miluješ voňu, miluješ poriadok. Začala si s tým preto, lebo toto je to, čo ti je naozaj najbližšie. Nie to, že budeme si tu vystrkovať Finstat pred ksicht, ale to, čo si vybudovala a že fakt je toto, o čom vieš ženám hovoriť. Si v tom proste doma. Lebo je ťažké predávať produkt, ktorému nerozumieš. Ale toto je to, čomu rozumieš. A o tom vieš hovoriť, o tom vieš edukovať. A ešte strašne veľa super vecí chceme pre tie ženy, veď vieš, a nechcem hovoriť, lebo konkurencia nikdy nespí, že proste fakt dať im viac ako to, čo im dávame. Ja som rada, že im pomôže, veľakrát mi napíšu za vôňu, veľakrát také rády, hej. Ale veď môžeme povedať, že kľudne môžu, kedykoľvek. Môžu, však vlastne presne to bolo aj s tým čističom práčky, hej, že ľudia boli v šoku, že niečo také existuje, že ako sa čistí práčka. Wow, ja som nevedel, ja som videla vaše video, hej, že fakt to je také, že... A o koľkých produktoch ešte nevedia. Práve preto áno, to bolo tým, že vlastne nie je to len o parféme, ale iný produkt, áno. Práve preto sa snažíme točiť tie videá, ukazovať, edukovať, hovoriť aj tu v podcastoch, aj o produktoch, ale aj o iných veciach, ale predsa nedá sa stále len o tom istom hovoriť, to by ľudia až tak nezaujímalo, ale
budeme sa tešiť, keď nám napríklad aj napíšu, že čo ich zaujíma, alebo kľudne kedykoľvek sa, ako hovorím, môžu napísať tebe, veď koľko žien ti píše, že prosím, poradte mi s vôňou, vidia, hej, že sa rozumieš, že proste chceli by to, čo máš ty jednoducho. Podľa mňa, ja už to až takto vnímam, že oni by chceli prať s vôňou, akú máš ty. Že sa ti chcú podobať proste, chcú, ako fakt, je to už tak veľké, že to najsilnejšie, čo predáva si ty. A ty za tým stojíš, čiže na tom billboarde, na tom webe, na tých sockách proste musíš vystupovať ty. Áno, teraz máme tých UGC tvorcov, máme všeličo, ale... A tiež sú šikovné baby, čo pozerám, veľmi pekné videá. Ale to najdôležitejšie je, že tam musíš ty figurovať a bez toho to proste je stále len profil, ktorý je nezaujímavý. A teraz vlastne ťa môžu naše zákazníčky sledovať už aj na tvojom súkromnom, teda verejnom, ale tvojom vlastnom Instagrame, kde sa venuješ taktiež rôznym témam, ktoré sú ale iné, lebo máš rada fashion. Čiže môžeš nám povedať, že čo tam vlastne, čomu sa venuješ na tvojom Instagrame? Tak teraz sme začali robiť tie fashion veci a vlastne radiť ženám, ktorá vôňa ide ku ktorému outfiteku. Vlastne ja to aj tak mám, že aj to postielné vymením a tak striedam tie vône. Boli časy, keď akože som fakt bola závislá na jednej vôni, ale momentálne to je úplne... No keďže je to o tej emócii, tak je to aj s tým ročným obdobím, že ty si proste tú vôňu vymeníš ju za sviežu, citrusovú. Tak sme to tak pospájali, tak robíme tam aj srandy, točíme aj pre vás content, pre voňavý domov a točíme aj pre seba, lebo ľudí to zaujíma. Hej, ja som akože nikdy neverila, čo ľudí zaujíma. Ja som si sa, Páne Bože, to kto chce vidieť toto, hej, že ja idem a čo robím a tak. Hej, ono to je také, sú aj ľudia, ale to niekedy fakt, ako jak som minule pázne, že ja stále cvičím, tak to je tak, že ja stále periem a cvičím a varím a všetci to tak, ale ja nie som jediná. Pozor, každá jedna žena podľa mňa robí to isté, hej. Jasné, ale to je presne tak, že možno to tak vyzerá, že na dovolenke iba jeme, ale my na dovolenke naozaj iba jeme. Hej? Alebo takže, že sme stále niekde na dovolenke, niekde na výlete, hej. A my stále sme niekde ale nie, smejem sa, toto už nie. A stále niekde u kaderničky. Ale že naozaj, možno to vyzerá, že ty stále len perieš, ale ty stále len perieš. Dvakrát denne, ja som povedala. A presne sme to včera riešili aj s kolegyňou a máme super nápady pre teba, že čomu sa venovať viac na tom Instagrame, čiže určite stojí za to ťa sledovať, lebo chytajú sa super veci. 30-minútovú pauzu počas pracovného dňa pre ženu, aby išla vymeniť práčku a sušičku. Áno, pre každú ženu vybojujeme. Tá etiketa je jedna vec. Že tam bola tvoja tvár, tvoja fotka, ale ako ty vnímaš tie billboardy, alebo čo tie videá, lebo ja viem, že nie úplne si bola s tým stotožnená, že čo? Tak najprv boli tie videá, to bolo trošku ťažké na začiatok, hlavne ja sa neznášam počúvať, hej, takže ten podcast som počúvala prvýkrát teraz, keď sme natočili, predtým som ich nepočúvala so synom, sme sa aj nasmiali, musím povedať, ale bolo to ťažké, nepáči sa mi môj hlas, ani môj prejav, ale naučila som sa. Tak keď to robíš so správnymi ľuďmi a postupne sa posúvaš, stále dostávaš ešte správnejších ľudí, tak sa naučíš, ako sa to robí a už bereš to, ale je to mimo komfortu. Musím povedať, že je to milé, keď ti niekto povie, ja vás vidím, ja som vás videla na billboarde a super, je to super. Ale akože úplne pri srdci je, keď vidím vôňu do auta v aute vedľa mňa na semafore. Toto je akože ešte hej, že toto je, že čože? Toto je taký marketing, to je o tom brande. Ale ako si sa cítila, keď si sa videla prvýkrát na tom billboarde? No mne sa to nepáčilo, také to bolo, že to akože ja som to ja, ale nie som to ja, až teraz chcem tam byť. Ale že čo bol vlastne ten celkový dôvod toho, že ty si nechcela, že fakt si bola do toho dotlačená a teraz už je to super, už akože fungujeme, už aj ty si sa s tým stotožnila, ale že prečo, že bolo to, že si sa hanbila, alebo nie si človek, čo sa rád vystatuje pred kamerou? Nie som typ, že by som sa rada fotila. Ako nie, že za mňa ono najprv asi si musíme povedať sami v sebe, že či som pekná, nie som pekná, či sa prestáva, hej, takto. Ja to akože som nikdy neriešila, v tomto ja som mala sebavedomie, ale toto je už iné. To si proste tam a každý na teba každý deň pozerá. Už ťa nesleduje len mamka s otcom, ale zrazu viacerí sledovateľe. A ja som vás niekde videl a taká ste mi povedomá. Ale to, keď to bolo, no že prečo, už to nie je to súkromie. Hlavne to nie je to súkromie, to akože je pravda. To všetci, že už ich púšťaš trošku viac do toho svojho života, ale stále je to ešte v rámci toho. Ale napríklad stáva sa, že niekam prídeme a ako to zasiahol tvoj súkromný život? Lebo predsa stalo sa, že ťa ľudia zastavili, oslovili.
Stane sa mi, hej, že ja som vás videla na Instagrame a tak sa zasmiem, hej, Že vy ste ja ináč ani neviem reagovať, poviem pravdu, že ja vás poznám z Instagramu, hej, čo, ako, a čo teraz, vieš, ako neviem odpovedať, že neberem musíš to. si brať tie podpis karty. A hej, videli ste ma, tu mám, dám podpis. Označte ma na Instagrame, komentujte. Ak proste neviem reagovať, hej, presne neviem, lebo keď vidím takých ľudí slávnych, tak oni wow, super, a sa tešia, hej, ja sa teším, ale neviem, tak jak radosť prejaviť niekedy neviem, hej, to poznáme. Je to proste pre teba niečo úplne nové a není to proste v rámci tvojej komfortnej zóny a bolo to ťažké a aj ty sama si musela absolvovať rečnícke školenia, a aby si vedela, aby sa v tom zlepšila, lebo predsa to, že sa rozprávame a že s niekým komunikuješ aj v rámci biznisu je jedna vec, ale postav sa pred kameru a rozprávaj. A to bol môj manžel, on má na 3-dňové školenie retoriky a tam som tiež išla ako frajerka. Sebavedomá som tam prišla, však to mi nechýba, ako však tam nejdeme naživo a ja som, že áno, jasné, on tam vysvetľoval. A ako hneď som mala povedať pred toľkými ľuďmi niečo, aj ako o sebe a do minúty, tak 10 sekúnd. A on, to ako čo bolo na Instagram storka, že? Ja som zvyknutá točiť na Instagram. A ja točím také krátke videá, no tak super, tak poďme sa učiť rozprávať. A veľa to dá, fakt môžem poradiť, keď niekto chce takéto retorické kurzy. Ja som vtedy bola na poslednom, ktorý sa konal. Čiže už nerobia ďalšie? Už nerobí, hej, pán Krištofovič už nerobí tie kurzy. Sú brutálne, keby ich robil, podľa mňa ich má vybukované. Lebo furt sa tam stretne nejaká dobrá partia a naučíš sa strašne veľa vecí. A spoznáš hlavne nových ľudí. Spoznáš nových ľudí a to je normálne si vtedy uvedomíš, že čo robíš zle. A on to robil tak dosť v malom, že vás tam bolo koľko? 10 alebo 13. No, takže ste neprišli všetci, áno. Aj také veď jedného sme aj stretli, myslím, na ďalšom školení potom, to bola taká sranda. Ale dalo ti to dosť veľa, že naozaj aj to si musela spraviť, to som tým chcela povedať, že aj to si musela spraviť preto, aby to vyzeralo tak, ako to vyzerá dnes. Že nenarodila si sa tak, ale naozaj išla si, vzdelávala si sa a stále je to ešte také, že OK, však aj tento podcast je pre nás niečo nové, ale snažíme sa, skúšame a vzdelávame sa a zlepšujeme sa v tom, čo robíme. A hlavne ja som taká, že ako fakt aj pre tých videách som si povedala, lebo že akože čo ide o život, tak teraz sa pomýlim, taká som, čo teraz budem ľudí klamať, že ja neviem rozprávať, alebo že idem zo seba hrať niečo, že už čo sa mi môže horšie stať, lebo to bolo prvé tak teleráno, sa mi zdá, alebo čo to bolo? No to som chcela povedať, že to video je ešte v pohode, lebo však OK, poďme ešte raz, ale čo také teleráno, kde si bola, alebo ten Dámsky magazín. Áno. A tam vlastne presne išlo, že moderátorka ťa podrží, ale tam máš čas, tam nesmieš niektoré veci povedať. To je ten najväčší stres, že si musíš dávať vlastne pozor na to, čo povieš, lebo si v telke. A sa pamätáš, ty si tam vtedy bola so mnou a že ty nie si v strese a že tak akože ja som bola určite vnútri, spotená, neviem, čo tieto veci sa dejú každému, ale som si povedala, no tak ako čo, keď sa pomýlim? Čo ty pri telke s tým? Ako, však chápu, všade sa pomýlia, všetci opakujú, ale to sú také ponaučenia. Ale môžeš sa presne pomýliť, lebo veď aj my na tých videách už sa snažíme priznávať to, že veď pomýli sa každý. Aj tu teraz sa pomýlime a opravíme sa. Proste sme ľudia a aj v bežnej komunikácii, keď sa s niekým rozprávam, tak sa pomýlime a ideme ďalej, hej. Takže aj na tých videách sa to kľudne môže stať, ale aj tá retorika bola podľa mňa hlavne o tom, že nebať sa to povedať. Že to, že sa pomýliš, to už je ten druhý krok, hej? A to je druhá vec, že ty tam vlastne si v takom oblúčku a musíš na každého pozerať počas akože fakt, nemôžeš len udržiavať očný kontakt. Áno. Toto bolo také ťažšie. No, čiže najbližšie už môžeš kľudne spíkovať na nejakú veľkú konferenciu, môžu ťa zavolať. Bola som teraz vlastne na tých akčných ženách, to bolo super. Tam som prišla nepripravená, lebo lepšie je byť pripravený ako prekvapený, čiže prekvapenie som to dala a toto si akože hovorím, že to bol už môj najvyšší level. Fakt. Áno, ako je to stále lepšie a lepšie a priznáme to normálne tak, ako to je, proste trvalo to a proste... Ale dosť som zase taká, že keď sa o mne rozpráva, hej, že pekne, tak ja začnem byť tak citovo rozptýlená hneď. Mi je to tak, hej, všetko si spomeniem, tie moje začiatky, fakt ako som v Períne fotila. Že kedy sa to vlastne stalo? Hej, keď som teraz v Períne fotila pri kvietku nejaký olej a fakt ja som to používala a všetci, čo to tak vonia, tak to sú také spomienky. To je presne to, čo sme aj hovorili, že si neuvedomujeme, aký sme veľkí, až kým nestretneme niekoho rovnako veľkého, aby sme si to porovnali, že oni sa nám veľmi páčia, ale však oni vlastne sú buď rovnako veľkí ako my, alebo ešte menší. A vtedy si povieš, že ty kokos, kedy sa to stalo, nie? A že vlastne môžeš byť hrdá na to, čo všetko
tomu predchádzalo a akým spôsobom sa to posunulo ďalej, ak to je teraz. A hlavne nešlo to zo dňa na deň, však to je dlhavý proces. No 9 rokov. Minulé na tých akčných ženách, keď sme boli, tak povedala, presne, vôbec som si neuvedomila a prišla pani a hovorí, wow, tak vy budúci rok oslavujete 10 rokov. A ja vtedy, no tak to oslavujeme 10 rokov. A to už je číslo 10 rokov. No povedala by si, že 10 rokov sa tomu venuješ? Akože ja som ešte stále taká, že však len teraz som nedávno robila v reštaurácii, tak hovorím každému, keď 10 rokov dozadu. Dobre počujete, 10 rokov dozadu, to bude budúci rok, teraz je to 9. Aspoň tu vidno, že nešlo to zo dňa na deň, ale je za tým obrovská drina, ktorú máš za sebou vlastne ty aj s Peťom. A aj vďaka našim zákazničkám tu vlastne môžeme sedieť len a rozprávať. Akože ním reálne. Vďaka ním najmä, tu môžeme sedieť a rozprávať sa o tom a poďme rovno na ich otázky. Čo ty na to? Tak poďme na to. Opäť vyberieme 3 zaujímavé otázky a jednu odmeníme. Začneme rovno prvou. Ako vznikol názov Voňavý domov? Prečo práve tento názov? Ináč veľmi ťažká otázka, lebo tento názov vlastne bol nápad môjho kamaráta, ktorý už nežije a vďaka nemu mám tieto úžasné fotky, čo sa týka Ježka, to akože fakt mu budem vďačná. Ako nie je ako deň, nie že ale mesiac, kedy by som nespomenula si na to, že proste bolo taká partia, fakt to bol super človek, bol fotograf a keď som mu povedala túto myšlienku, tak hneď sadol do auta a prišli s manželkou, uvidel produkty a že ako by sme sa založili mi Instagram, Facebook. Nie bola som vtedy, že ani zdatná, ani teraz nie som, ale vtedy, že vôbec som nevedela, ako sa zakladá takýto účet, hej, firemný. Takže mi to všetko pozakladal a on, že vieš čo, keďže to je vonia doma, tak dajme tomu názov, že Voňavý domov. A ja, že wow. Akože aj vtedy prvé tie grafiky, keď vymyslel, je to také ako fakt silno emočné. Veľakrát sme premýšľali, že nie je to nejaké brandové, keď to je dvojslovo, alebo ako to povedať. Preto vlastne došlo k renamingu v ostatných krajinách, pretože nám to robilo problémy a to je taký fuck up, ktorý vznikol a môžeme ho kľudne seriózne priznať. A druhá vec je, že vlastne ten Voňavý domov každý už tým pádom používa, alebo Voňavý domov, lebo vy ste ten Voňavý domov, ale ja už som sa potom rozhodla, že keď už takto ma ženy poznajú, ja tu nebudem nič meniť, že či je to marketing, či na tom budem zarábať, proste kto vie, aké sú to produkty, tak si ich kúpi. A hlavne stálo to na dátach. Urobil sa prieskum, kde sa zistilo, že proste zmeniť názov na Slovensku by vôbec nebolo dobré riešenie a Voňavý domov je proste slovenský názov, poznajú ťa pod tým názvom, presne vieš, o čo ide, pretože my nepredávame len produkty na pranie. A ja presne viem, že vlastne doteraz mi ostane tá emócia, ten Ježko, koľkokrát boli ľudia, že daj ho preč a proste od začiatku to bol veľmi dobrý nápad, ja to neľutujem, dvaja sme sa spojili, fakt. Aj mu za to veľmi pekne ďakujem. Boli to názov, krásne fotky, ten názov je nekonečný a nesie emóciu a nesie emóciu. A fakt, on má za sebou ten príbeh, ktorý takto skončil, ale... Ale my sme hlavne chceli presne to, že od začiatku to bolo tej emócii. Už ten názov Voňavý domov hovorí o tom, že je to emócia, je to voňavé a je to domov. My sme sa tak bavili, vieš, tú voňu budeš cítiť kedy, keď prídeš domov. On si tie produkty zobral, skúšal a tak ďalej, hej, že to šlo tak spolu, hej, kým sme to dali dokopy. Ale je to pravda. Čiže presne takto vznikol názov Voňavý domov. Super. Ideme na ďalšiu otázku a to je taká trošku zvláštna, ale som zvedavá, ako sa s ňou popasuješ. To je taká skúška na teba. Ešte, že mi nepovieš dopredu. Nie, to inak môžeme povedať, že tieto otázky si nikdy nevidela a nečítala a ideš teraz úplný freestyle. To je byť lepšie pripravený, hej? Hej. Ak by ste mali opísať vôňu vášho najpredávanejšieho oleja niekomu, kto stratil čuch, ako by ste ju opísali? Takže si môžem vybrať, hej? Najpredávanejšie, tak máš 3. Ilang. Alebo môžeš... Vyberám si ilang. Dobre. Tak by som mu opísala kvet, žltý, výrazný, svieži, taký silný. Robia sa z toho kvapky, robia sa z toho krémy, lebo akože ilang je esencia dosť predávaná. Známa ako čisté prádlo. Proste vôňa, ktorú keď prejdeš okolo niekoho, tak ju určite zacíti. Vôňa, ktorá ťa definuje. Presne, super. A posledná otázka. Aká by bola vaša obľúbená vôňa, ak by mala voňať po niekom, koho máte najradšej? Ja mám najradšej sama seba. Takže by to bola Martina. Ale
Reálne tie vône sa menia. Takto sa aj u mňa mení, aj ako vône, aj čuchy, aj všetko. Vieme, nebudeme si klamať, tým covidom sa niektoré veci strašne zmenili a u mňa sa zmenilo z tých silných púdrových, však sama si to spomínala, ale je to ťažké. Alebo poďme to otočiť, kľudne. Aká vôňa by bol Peter, ak by bol vôňa? Peter? Tvoj také manžel. bábätko, jak Dolce, čisté voňavučké. Ono celý život je taký čistý voňavučky, áno. No, takže taká vôňa čistá a musíme to akože aj povedať, že všetky vône sú základ také čisté, pudrové, voňavé. Neviem, či existuje vôňa, ktorú... jedna jediná. 2. Ktorú nemáš rada, hej? Ktorá je taká, nie že ani ju nemám rada, ale je veľmi výrazná a mi vadí. Áno, tie intenzívne vône môžu vadiť, preto hovoríme, že radšej to neprežente. Keď ste to neskúšali, vyskúšajte to možno, že najprv s menším množstvom a postupne zvyšujte, ak by vám to bolo nedostačujúce a predsa uvidíte same, že ako. Takže toto boli naše 3 otázky. Ktorú z nich by si odmenila darčekom? Tu voňavý domov. Že prečo vznikol názov Voňavý domov? Túto presne. Takže odmeníme otázku, ako vznikol názov Voňavý domov a prečo si vybrala práve toto slovné spojenie. A túto otázku nám dala dáma, ktorá má instagramové meno 84 Vali. Takže 84 Vali, napíš nám. Ďakujeme za skvelú otázku a pošleme ti malý dárček od nás. Toto bola ďalšia časť nášho podcastu. Ďakujeme, že ste nás počúvali, že ste nás pozerali a vidíme sa opäť pri ďalšej časti, ktorá bude určite zaujímavá. Ďakujeme. Dovidenia. Dovidenia.